Slobodná mamička podľa mňa v dnešnej dobe nie je nič výnimočné. Prečo by sa mala žena viazať na niekoho, koho nemá rada? Myslím si, že je veľa žien, ktoré sa dokážu o seba postarať a dokážu sa postarať aj o to dieťa. A na čo si komplikovať život napríklad tým, že potom všetko dospeje k rozvodu a k hádkam, keď to nie je nutné. Určite je dobré zažiť si dlhodobý vzťah. Je dobré vedieť, že máte niekoho, na koho sa môžete spoľahnúť, komu sa môžete zdôveriť. Viete, že vás ten človek má rád. Je to dobré mať v živote a myslím si, že je to pre každého človeka dosť dôležité. Otázka homosexuality je dosť zvláštna. Nie som proti ním, neodsudzujem týchto ľudí, ale môj názor je taký, že myslím si, že určite by nemali vychovávať deti tak, že tie deti vedia, že mám dvoch ockov alebo mám dve maminky. Neviem, je to myslím si, že zvláštne pre dieťa a je to zvláštne pre okolie. Treba sa troška prispôsobiť v tomto zmysle a brať ohľad aj na iných ľudí. Vzťah bez manželstva, myslím, že je to v poriadku. Nie každý má v dnešnej dobe dostatok financií na svadbu, nie je to taká malá záležitosť. Nie každý má chuť potom riešiť všetky tie problémy okolo toho a ako sa počúva z každej strany, veľa ľudí má taký názor, že žiť spolu, ale v podstate nie v manželskom zväzku je niekedy výhodnejšie aj po tej finančnej stránke, pretože sú tam iné sumy v tých prídavkoch od štátu. Je to také, závisí to na každom, ale myslím si, že to nie je nutné. Pracujúce matky sú podľa mňa v niektorých veciach ešte lepšie matky ako tie, ktoré nepracujú. Tá žena je rozbehnutá, je zvyknutá na taký rýchly štýl života. Myslím, že vie zabezpečiť človeku tú istotu, vie svojim deťom spraviť správne prostredie pre rodinu. Nemyslím si, že dieťa predškolského veku trpí, keď jeho matka pracuje, to určite nie. Myslím, že sme natoľko vyspelí všetci, že už aj to malé dieťa si uvedomuje, že tá práca je potrebná, takže nemyslím si, že má pocit o nejakého ukrátenia. Predsa sú škôlky, sú materské školy, je to také normálne. Určite potrebujú ženy domov aj deti, ale potrebujú aj prácu. Je to také, že všetko k sebe nejakým spôsobom pasuje. A určite sa to nedá povedať len o ženách, platí to podľa mňa aj pre mužov. Každý potrebuje svoju istotu, svoj domov, ale potrebuje aj prácu. Byť ženou v domácnosti, no myslím, že veľa žien by to asi nenaplňalo, ale určite sa na svete nájdú aj také, ktoré budú sa radšej starať o všetkých tých svojich blízkych a robiť im radosť, ako by mali pracovať. Je to asi zasa tak, že je to na človeku. Byť nezávislou neznamená len mať prácu. Byť nezávislou znamená byť psychicky nezávislou a tá práca vlastne len prispieva k tomu, že sme finančne nezávislí od niekoho. Určite to nie je len jediný prostriedok nezávislosti. Je dobré, keď má rodina dva príjmy, teda aj zo strany matky, aj zo strany otca, ale zasa to závisí len na tom, čo tí rodičia robia. Keď má človek nejakú firmu, napríklad, že otec je riaditeľom, neviem čoho, tak mám pocit, že úplne stačí, keď iba on je vlastne živiteľom rodiny. Ale zase na druhej strane mám pocit, že tá matka by sa potom cítila taká zbytočná. Takže podľa mňa je to dobré, keď obidvaja sa o rodinu starajú a vedia ju zabezpečiť. Myslím si, že je to tak, že otec je takisto vhodný na výchovu dieťaťa. Možno má iné výchovné metódy, ale
určite je tiež, má právo na toto dieťa vychovávať, takže podľa mňa áno. Určite by aj muž mal brať zodpovednosť za domácnosť a za deti. No, určite nenechávať všetko na žene, to je podľa mňa úplná hlúposť. Veci sa dajú rozdeliť a všetko sa dá robiť kompromisom, takže podľa mňa muž má mať nejakú tú... Proste, podľa mňa by aj on mal pochopiť, že nie všetko je treba nechať na žene, ale že treba sa o veci starať. Takých 5 najdôležitejších vecí, ktoré by mali podľa mňa rodičia určite dať do výchovy svojim deťom, sú podľa mňa samostatnosť, pracovitosť, znášanlivosť a ohľaduplnosť k iným ľuďom, nesebeckosť a hlavne slušné spôsoby. Tie sú podľa mňa v dnešnej dobe veľmi, ale veľmi dôležité.